Jeden zaujímavý politik z oblasti zdravotníctva raz povedal, že prevencia je oveľa lacnejšia ako samotné liečenie. A pásik doktora Levina je ideálna prevencia pred rôznymi kĺbovými problémami s kolenami, prípadne so zápestím. Vedeli ste, že viac ako miliarda ľudí na svete trpí každý deň nepríjemnými bolestiami kĺbov? Ste jedným z nich? Ak áno, vyskúšajte magnetické pásy doktora Levina. Magnetické pásy doktora Levina viac ako 20 rokov pomáhajú miliónom ľudí po celom svete. Jedným z nich je aj osobný kondičný tréner Radovan Kalmancaj. Pracujem na báze individuálnych tréningov. To znamená, že ľudia, klienti prídu za mnou s konkrétnymi predstavami o tom, čo chcú so svojím telom spraviť, ako ho chcú zmeniť. Musím častokrát ukazovať tie cviky, predvádzať im správnu techniku, častokrát im pomáham s ťažšími váhami. Musím byť sám tiež v dobrej kondícii, do ktorej sa vlastne dostávam samotným cvičením, posilovaním a inými aktivitami, ako je behanie, korčulovanie. Občas sa stane, že mám tiež nejaké problémy, presilím si, preťažím si nejaký kĺb, či už koleno, lakeť a vtedy musím obmedzovať svoj tréning a toto vplýva negatívne aj na moju prácu. Nemôžem dostatočne profesionálne predvádzať tie jednotlivé cviky a nemôžem ich správne dostatočne inštruovať. Práve na tieto indispozície mi ako prevencia pomáha pásik doktora Levina. Po pripevnení na koleno pás podopiera jablčko a zmierňuje tak tlak, ktorý je naňho kladený. Silná magnetická energia zároveň preniká hlboko do tkaniva a pomáha tak obnovovať pohyblivosť. Výsledky výskumu ukazujú, že viac ako 88% pacientov po použití magnetických pásov doktora Levina pocítilo úľavu bolesti v kolenách. Pásik doktora Levina mi odporúčila jedna kamarátka a aj keď som tomu neveril, na základe toho, že tam bola 30-dňová skúšobná lehota, tak som sa podujal, že to vyskúšam a neľutoval som. Po pár dňoch som cítil výrazné zlepšenie v ohybnosti a v pružnosti môjho pohybového aparátu. Pásik doktora Levina si nasadím v čase mojich rekreačných aktivít, ako je behanie, korčulovanie. Občas si ho dávam aj, keď idem s partiou von do kina, alebo iba tak posedieť niekde. Magnety stimulujú biologicky aktívne body, čo má za následok lepší krvný obeh, redukciu bolesti kĺbov a opuchlín. Práve preto je taký účinný pri potláčaní bolestí a vracia nám slobodu normálneho pohybu. Výhodou je ich jednoduchosť v používaní. Človek si to iba omotá okolo kolena, zapne suchým zipsom a vôbec s tým nemá žiadne problémy starosti. Pred niekoľkými rokmi som prestal nosiť hodinky, pretože mi zavadzali na ruke. Vadilo mi, že som niečo tam mal a že mi tam niečo stále viselo a že ma tam niečo drhlo. Zaujímavé je, že pásik doktora Levina môže mať na kolene niekoľko hodín a vôbec si ho ani neuvedomí, ani si ho nevšímam. Vôbec mi nezavadza. Ak počas športu, chôdze, tanca, skrátka pri každodennej činnosti pociťujete bolesť, vyskúšajte magnetické pásy doktora Levina. Môj život je väčšinou dynamický a aktívny a vďaka pásiku doktora Levina môžem sa naplno venovať svojim aktivitám. Po pripevnení na koleno pás podopiera jablčko a zmierňuje tak tlak, ktorý je naňho kladený. Silná magnetická energia zároveň preniká hlboko do tkaniva a pomáha tak obnovovať pohyblivosť. Pásik doktora Levina by som odporúčil každému, či už ako prevencia proti problémom s pohybovým aparátom, ľuďom, ktorí majú jednostranné zaťaženie, či už športové alebo pracovné, kde sú tie kĺby viacej namáhané. V týchto všetkých prípadoch ten pás je ideálna prevencia pred takýmito problémami. Utrpeniu je koniec. Zbavte sa bolestí, ktoré vás trápia počas práce, chôdze alebo športu. Riešením sú magnetické pásy doktora Levina. Pás sa prispôsobí každej veľkosti. Pohodlne sa nosí a pod oblečením ho nikto nespozoruje. Stačí ho pripnúť na koleno v správnej polohe a o ostatné sa postarajú magnety. Zavolajte nám a objednajte si magnetický pás doktora Levina. Ak nám zavoláte hneď teraz, druhý magnetický pás vám pribalíme celkom zadarmo. A ešte niečo. Ako darček od nás dostanete aj energetický pás na zápestie. Nepremeškajte túto ponuku. Magnetický pás je jednoduchý, účinný a pohodlný. Objednajte si magnetický pás doktora Levina za túto jedinečnú cenu a zbavte sa tak nežiaducich bolestí, ktoré vás trápia. Poskytujeme naň záruku 30 dní na vyskúšanie. Ak zavoláte okamžite, pridáme vám nielen druhý magnetický pás na koleno úplne zadarmo, ale ako darček aj energetický pás na zápestie. Zavolajte hneď.